Dámy a páni, vítajte pri ďalšom vlogu. Je nedeľa večer, mňa čaká nočná a po nočnej je ešte dlhá cesta do Nitry. Beriem aj nejaké kolegyne, ideme študovať, ideme do školy, lebo dve školy nám nestačia. Tak si robíme aj tretiu a je to konkrétne špecializácia v chirurgickom odbore, takže zoberiem vás so sebou. Vítam vás späť, je ďalší deň, ako som vám včera povedal, tak po nočnej ideme do Nitry aj s kolegyňami. Ahoj najpredatejšia sestrička. Čaute. Ty si uvedomuješ, kam ideš teraz? Áno. Povedz to nahlas. Ideme študovať, lebo dve školy sú na málo. Si uvedomujete, kam idete? Áno. Tešíte sa? Nie. Lebo my sme čo? Väčšiní študenti. Áno. Gani, si dorazil. Tešíme sa, že sme živí a zdraví. A sme pred školou a ďalšie zábery zo školy. Horenie žiletkami je prísne zakázané. Majú sa strihať, pravda. Dneska som ho umúžil na vizite. Skrotálna heria, tlstý chrap. Ten, čím ho strihal, to ani pán Boh nevie. Podľa mňa prebehlo cez plot plavy. No, som musel povedať, že to jednoducho je... Však už tam sme si založili problém. Ešte sme nič s pacientom nerobili a už ho dosajeme. Však teda potom, na čo sme tam? Na ich palovu. Kolegy, na čo hovoríš na priebeh dnešných prednášok? Je to skvelé. V tomto poste večného študenta si nemôžem sťažovať. Ďakujem. Ideme do auta a smer Bratislava a po nočnej spať. Trošku nás zdržala kolóna, nejakých 15-20 minút, ale celkom sily dnes sme to prešli. Stali sme na nule len dvakrát, tak sme sa pohynali takou 20-30. Takže za chvíľočku sme doma a zajtra nás čaká zase škola celý týždeň. Dámy a páni, vítam vás späť. Je o 2 dni neskôr od minulého vlogu. A ideme naspäť do Nitry. Podmienky sa vonku značne zmenili, takže držte palce. Ja som 4:07 ráno. To je Mordor toto. Normálne Mordor, ty kokos. Som v Nitre, živý a zdravý. Tak, ideme do školy, za 10 minút mi začína škola. Vidíme sa tam. Nových patogénov v nemocnici, či už je to Clostridium difficile, alebo sú to Klebsiella pneumónie produkujúca karbapenemázu. V podstate najnovšie momentálne také najviac rizikové baktérie, takže povieme si potom k týmto infekciám. Normálne zaujímavá prednáška. Kolegyňa sa mi to smeje, že cez prednášku vlogujem. Mám tu dovolené. Toto, čo teraz počúvate, je prednáška Hygiena a epidemiológia v chirurgickom ošetrovateľstve. Zaujímavé. Keď si predstavíme chrípku pandemickú, ktorá bola v roku 2009, taká tá mexická chrípka, tak obavy boli obrovské, akú virulenciu naberie tá chrípka. Takže pandemický vírus AH1N1 bol veľmi nebezpečný, našťastie stratil virulenciu, takže chrípka je stále takým problémom číslo 1 vo svete a problémom číslo 2 je antibiotická rezistencia. Sledovanie rezistencie na antibiotika.
Dnes máme už také rezistencie, spomenieme si potom klepsiovú pneumónie, že baktéria, na ktorú nie je účinné žiadne antibiotikum. Dámy a páni, tak toto bola mega prednáška. Ja neverím, že tá žena niečo nevie. A skláňam klobúk, ktorý nemám. Ale nejaký si zoženiem a potom určite sklopím, lebo chcel by som mať jej hlavu, lebo tie vedomosti, čo má ona. Fakt, klobúk dolu. A teraz máme ešte hodinku času. Ide ďalšia chirurgia, končíme o 17.15. Snáď skončíme skôr. A potom nás čaká, teda nie nás dvoch, mňa čaká postel samostatne a kolegyňu čaká postel samostatne, aby si to niekto... Kaderníčka čaká, aby si to niekto nevysvetlil zle. Takže asi sa vidíme už len z auta a potom do Bratislavy. Konečne ideme domov, je 5 hodín, vonke už skoro tma, takže ešte ma čaká cesta naspäť do Bratislavy a potom sa hádam aj najem. Dámy a páni, tak ja už som doma, je tu brutálna ozvena, nebudem to dlho točiť. Takže to je všetko na tento vlog, ak sa vám páčilo, zanechajte like, koment, odber, zdieľajte videjko a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Adios.